vzácného hosta. Dítě, tvoj syn právě zaspal. Čože? Můj syn? Veru syn, kým si ty rúbal v lese stromy, tu doma sa ti narodil syn a ani o tom nevieš. Počujete, veličenstvo, já jsem otec a mám syna, tak to by sme mali oslaviť. Už si mi nalial, hej? Tak, no. Ale no, však ešte nalej, nie? To co mi také pomáha. Ježie, zobudíte chlapca. Však dobro. Ja? Prvá sudička dávam tomuto chlapcovi do vienka múdrosť a šikovnosť. Ja, druhá sudička, mu zazdarujem krásu a dobrotu srdca. A ja, tretia sudička, mu dávam za manželku princeznu a keď vyrastie, stane sa kráľom tohto kráľovstva. To nemôžem dopustiť. Musím sa ho nejako zapáť. Vaše veličenstvo! Zober to dieťa a zabiť. Zabiť? Ale ako? Mne je to jedno, hoci ho utopaku mať. Už to má. Vložím dieťa do košíka a pustím ho do riek. Ak sa utopí, nebude to moja vina. Ja budem mať ruky čisté. Rieka, ty sama rozhodni, či toto dieťa bude žiť, alebo umrie. Vlní sa, krúti sa vlnka, so sudom si nápev šplnká. Rieka je milostivá a chlapca ušetrila. Navštívte naše bystro u troch sudičiek. Ale hej, mladý pán, nechceli by ste si posedieť v našom bystre? Čo ste to vy vlastne za reštauráciu? Predsa bystro u troch sudičiek. Nebol si smedný? Daj, daj, no. Tá voda mala akúsi vášňu. Konečne, už som si myslela, že tu budeme celý deň. Čože? Tak ten pán kráľ, to je teda riadna potvora. Čo píše? Citujem. Milá kráľovna, žena, keď dostanete tento list, okamžite mladíka, ktorý vám list priniesol, nechajte popraviť. No tak, my sme sestry osudové. Do práce sme vždy hotové. Použijme naše čary, cesta osudu sa zdarí. Tak, kontrolujeme. Stávame, mladý pán, toto nie je žiaden hotel, ale bistro. Tak bistro, bistro, vstávame, vstávame. Čo na to stálo? Asi si to s tou vodou prehnal, mal by si dávať pozor na pečný režim. Aj na svoju listinu. Tak, tak, mladý pán Čuču, ponáhľate sa. Áno, lebo za dverami na to stojí plno ľudí a vy by ste mali byť už dávno v kráľovskom paláci. V kráľovskom paláci? Veď ja som skoro zabudol. Ja sa musím ponáhľať. Presne tak! Tak dobre sa tu mávajte. Posielal tento list. Nakázal mi, aby som vám ho odovzdal. Praje to naliehavé. Kaš? To je zvláštne. Prečo chce kráľ odo mňa čosi také? Keby som na liste nevidela jeho pečať, ani by som neverila, že odo mňa čosi také žiada. A naozaj vravel, že je to naliehavé. Áno, veličenstvo. Kráľ povedal, že je to súrne a kráľovná zachudí. Musí jeho rozkaz stoj, čo stoj splniť. Práve toho závisí osud celého kráľovstva. Neľakaj sa, že je odtrhaný. Ak ho oblečieme do vznešených šiat, bude vyhrať celkom svet. Jeho potrhané šaty mi neprekážajú, mamička.
Veď dôležité je, aké má srdce a dušu. A keď Jusicko uznal, že mi bude tento mladík dobrým manželom a spravodlivým vládcom nášho kráľovstva, nedbám. Stále som si myslela, že moja dcéra si zoberie za manžela nejakého znešeného princa, nie takého žobráka. Netrápte sa, mamička. Z kráľovho rozkazu vás v tejto chvíli oboch vyhlasujem za manželov. Hurá, nech žijú mladí manželia! Áno, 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 lásku ti darujem a v čase nádhernom vernosti sľubujem. Áno, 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 nad hradbami letí kráľovské jablčko, na cestu nám svieti kráľovské jablčko, na cestu im svieti. No nič, asi sa poberiem ďalej. Počúvaj, čo ti to dovolené takto sa procedirovať po našom lese, ha? Lúbku náš? Fúha, som sa vás zľakol. Joj. Ty nemáš tu kapy? Ani deravý groš. Prečo si nám to nemohol povedať hneď? Aspoň by sme si ušetrili prácu svojim prepadávaním. Zase sme nič nenalúbili. Ale stojte mi, kedy si lesné, na miesto! A budeme ťa učiť dovtedy, kým nepriznáš, kde máš peniaze, ktoré nemáš. A vieš prečo? My sme totiž strašní lúbežníci! Kradneme večer a kradneme ráno. Celý čas víš? Čakanie na korist, nám berieš právom. Víš, jak sme nič? Kradneme dukáty a kradneme mince, euro, všetko. Keď si nás koníkom myslíš len na to! Ja idem? Kradneme v piatok, kradneme v nedelu. Všetci nás teda sú, keď tak nám vyberú. Mladšia sestra, nie, ona nemá taký veľký nos. Moja staršia sestra, tak tá má dlhšie vlasy. Ani moja najstaršia sestra nebudeš, tá nie je taká chlupatá. Kto si? Vy potvori, to ste mi nevedeli povedať, že máme hostia. Taký trapas. Čo chceš od nášho brata? No, najprv odpovede na tri otázky a ešte aj tri zlaté vlasy. Ty, ha? Nie si teda skromný. Vieš o tom, že ten, kto vlastní tri zlaté vlasy deda Vševeda, stane sa bohatým, ale nezraniteľným? Tak o tom som nevedel, ale aj tak ich nepotrebujem. Na čo mi je bohatstvo, keď mám lásku a šťastie v živote? A tá nezraniteľnosť, možno by sa zišla nejakému generálovi, ale veď ja som len rybár. Pekne povedané. Sestry, myslím, že by sme mu mohli pomôcť získať tri odpovede i tri zlaté vlasy. Naozaj? No. Už nie je čas na reči. Slnko o chvíľu zapadá. Plavník. Dávno som ťa nevidel, ale sledujem ťa od tvojho narodenia a som zvedavý, ako sa to celé skončí. Je to celkom zaujímavé. Pán kráľ ťa totiž chcel už dať trikrát zabiť. Ja kradnem stromom farebné listy, záhrady, polia, pred spánkom čistým. Unúkam za to ovocie sladké, aj dlhšie noci, dní zase krát. Štyri sestry, každá iná, nudým slnkom sme rodina. Spravodlivo podelené, nad prírodou si vládneme. Ešte nikdy nás cez rieku neprevážal samotný kráľ a jeho radca. Nož, neradno sa veru zahrávať s osudom. Dobre, kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Kráľ sa chcel zbaviť plavčíka a pritom na to chudáčik sám doplatil. Všetci mu prinášajú vzácne dary.
Na 4 ročné obdobia. Jar, leto, jeseň, zima a igra popcorn, kde do červec. Stianky sa na nás smutne díva kráľ a jeho radca. Milí hostia, ďakujeme, že ste prišli na návštevu. Prajeme vám všetko dobré, úspech, lásku, šťastie, nehu. A tiež priazeň, rodosnú, vtedy ľudia šťastní budú. Rozprávka sa lúči s vami, dovidenia, o rok dámy. Dovidenia, o rok páni, dovidenia, všetci známi, dovidenia. O rok, deti, vítaní ste u nás všetci. Dovidenia!